Čaute ľudia, vítam vás u prvého videa. Dneska ideme jazdu domov. Je tu so mnou kameraman Lukáš. Čaute. Poď. Lukáš ide na pennyboarde a ja idem na freestyle. Chod dopredu. A to až je prvé video. Daj bacha. Dobršiť. Ja keď sa vytrem, ale chod trošku rýchlejšie. Nejaká vôňa pekná. To bol skok za miliardu. Vystupujem. Poď. Ty teraz odkiaľ? Daj hore tu. Teraz odkiaľ? Teraz ideme taďato. Taďato? Poď na pennyboard. Nie, lebo ja keď pôjdem, tak ako auto, že nie na kolobežke. Tá moja kolobežka je pokazená. Hej, tu sme museli z tohto kopca. Z tohto, čo je dole. Po ceste ti ja nepôjdem, čo je to robolaté. To poďme, že to máš. Toto je naše prvé video, tak budeme. To každý hovoril 3-krát. Dajte to prvé. A možno dáme druhé video aj s bratrancom. Možno. Ja som jeho bratranec. Lukáš. Jak sa nám to podarí. Lebo v stredu ideme. Auto! To letí. Poď. Lebo v stredu idem k Lukášovi, tak možno natočíme spolu video. Dobre, ideš prvý, hej? Daj, bacha, sú tam... A ty to drž vpredu, dobre? Daj, bacha, sú tam ľudia. A ty to drž vpredu, Lukáš. Počkaj. Choď. Prosím ťa, ale nedávačaj doprava. Došiel mi motor. Píp, píp. To ti ja nezajdem, kamoško. Ale sa mi to podarilo, to som bol trošku nižšie. Kolobežko to zídeš, choď. Choď prvý. Odkiaľ si ma to posunul? Odtiaľto? Dobre, idem. Takže toto bolo naše prvé video. Čaute.